Prestaňte prosím vás pekne s týmto divadlom a neojebujte národ. Tí, ktorí tam demonstrovali, mali do piči na to právo vyjadriť svoj názor. Dnes to bolo vidno, ľudia sa vám vysrali na to, lebo ani neviete, čo chcete. Vy teraz idete Harabina odvolávať. Ja to mám v ríti, či bude Harabin alebo nebude, a idete menovať generálneho prokurátora Čenteša, ktorý je politický kandidát. To čo si oni dovolujú? Ujebe čiapku na hlavu, nevie ani rozprávať a vyhadzuje ľudí z námestí. To kde sme? A už konečne chodte niečo robiť do piči a balamúte ľudí. To kde sme? V televízii a všetkých médiách prezentované jedným mužom deti kvetov, veď to je dobrodruh ten baránek. Čo on si do piči dovoluje, tak toto nemá obdobu. Ja som zvedavá po voľbách, keď budú tie volebné stoly a budú sa hovoriť, čo on povie. Ja som zvedavá po voľbách, keď budú tie volebné stoly a budú sa hovoriť o preferenciách, čo on povie. On si do piči dovoluje. Ja som zvedavá po voľbách, keď budú tie volebné stoly a budú sa hovoriť o preferenciách, čo on povie. Predvolebná kampaň sa vám nepáči. No a samozrejme SNS prvá, ja druhá. Však ty kokot, ja žiadnu predvolebnú kampaň nerobím. Že si doma sadnem a rozprávam sa s ľuďmi, s mojimi voličmi. To je jaká kampaň? To kto ako hodnotil toto? Normálne tento človek, ja neviem, či on potratil rozum. Ja do piči len si prdnem a už sú toho plné médiá. Ja do piči len si prdnem a už sú toho plné médiá. Plné médiá. Tak už nebudeme pozerať Sultana, ale budeme pozerať už do neho tú princeznu, či aká piča to je.